to, čo treba. 5. to je najlepšia trieda, v ktorej vždy chýba biela krieda. Pochádzame z Brezovice a je nás 14. V triede máme 8 dievčat a 6 chlapcov. Tešíme sa na našu spoluprácu. Je to veľká tanečnica naša, ktorá roztancuje aj toho najlepšieho spáča. Toto je naša Tanička, je tak trocha malička. Šikovná je veľmi, spieva pekne veľmi. Toto je naša Rebelka, jej meno je Rebeka. Keď si niečo zmyslí, zhotá všetok kyslík. Máte pokoj dobre bráni, bránu vždy pred golom dobre ochráni. Pritom si krlená odrie, až tady zmodrie. Dávid Kaník, ten hrá futbal a dáva samé góly. Dávid Kaník, to je strela, keď dostane žltú, tak mu treba. Nikolka. Jedno malé učenie je pre ňu veľké mučenie. Je ona veľmi milá žiačka, je to naša spolužiačka. Lea. Spieva, skače, tancuje, piesne mi vždy zahra. Na gitare zahrať vie, spievať pritom dokáže. Adrianka. Pohybná je riadne, šnúr dokáže krásne. Piesne mi vždy zaspieva a vždy sa pritom usmieva. Šikovka mi ten rád, kreslí nápad, dobrým si vymyslí. Kreslí, cvičí, maľuje a pritom si pospomína. Paťo to je rýchlik, náš nedobehne nikto z vás. Riadne sa zapotí, keď tú našu triedu odfotí. To je Sárka, múdra hlavka, tancuje a číta knihy a učí sa 2 hodiny. Toto je Andrejka, podobá sa na Smejka. Okuliare nosí, po ramená vlasy.